Ľudia, tento včerajší meteorít bol proste mega. Tento včerajší meteor, ktorý preletel v nočných hodinách ponad Karemby v Santain vo Filipínach, mal pri vstupe do atmosféry priemer zhruba plus minus 1 metra. Tento asteroid je 9. asteroidom, ktorý kedy objavilo ľudstvo pred dopadom. A to je úplne šialené. Viac takýchto a podobných príspevkov nájdete v našej skupine Svet záhad, alebo na mojom profile, alebo YouTube channeli. Link máte v bio a tak. Ostaňte paranormálne, ahojte. Ak ste ale skutoční nadšenci vesmíru, kozmonautiky, tajov prírody, ale aj chémie, tak viac sa dozviete a lepšie príspevky nájdete v skupine Vesmír, fyzika, zaujímavosti. Link dávam do popisu môjho videa a prajem vám krásny zvyšok dňa. Ahojte. Tento meteor totižto je len... Tento asteroid je 9. asteroidom, ktorý kedysi spoznalo ľudstvo. Je len 9. asteroidom, ktorý kedy ľudstvo zbadal pred dopadom. Tento asteroid je 9. asteroidom, ktorý ľudstvo zbadalo pred dopadom. Dopadom úplným. Aká bola cesta? A tak dobrá autobusov, no popili sme trošku, no. A tak.